Číslo 2. Poprosím aj komentár. Toto je využívanie technických pomôcok a zároveň takto akože skaly, ale musíme sa aj prechytiť. Nezabudnúť sa prechytiť. Áno, áno. Mnohí na to zabúdajú a je to celkom škoda. Ono sa to v tých technických pasážach môže aj vypomstiť. A my zatiaľ, kým sa prechytí, tak si pozrieme panorámu z tohto miesta pohľadu. Dobre, vrátime sa späť do... A vidíte, bez použitia lana využívame skalu a takto elegantne sa dostávame do finále. No, zase nám zostáva tá otrávna pasáž pre prechytie. Polovného. V tomto príklade. Papa, siehst du das, Papa? Siehst du diesen kleinen Berg da, der in der Mitte? Da ist ein Gipfelkreuz oben. Da sind wir gestorben. Nein, aber da ist schon ein Schild dabei. Hľadáme Meistens heißt es. oporu pre druhú nohu. Dobre, a my sa lúčime s druhou lekciou. Lebo už nás boli ruka z toho, že?